Rád by som vám tu povedal jeden veľmi smutný príbeh, avšak upozorňujem, že nie je to úplne pre každého, ale myslím si, že je dôležité tu niečo také povedať. Tento príbeh sa stal v novembri 1994, dátum môjho narodenia z nejakého dôvodu. Nermin. Malý chlapec, ktorý kráčal so svojou matkou po jednej z hlavných ulic Sarajeva, keď ich náhle zasiahol odstreľovač. By the way, táto ulica si vyslúžila strašidelný názov – Alej odstreľovačov. Bola tým veľmi známa. Odstreľovač ich zasiahol. Mamu zasiahol do brucha, chlapca do hlavy. Ľudia, ktorí túto hrôzu videli, sa samozrejme snažili nejako pomôcť, ale nebolo to jednoduché, pretože by sa museli vystaviť na otvorenej ulici pri zachraňovaní dvoch svojich susedov. Napriek tomu sa našiel jeden odvážny muž ako málo kto. Bez váhania bežal k zranenej rodinke, aby im pomohol. Ale našťastie žiadna z guliek si nenašla svoj cieľ a mužovi sa takto podarilo zachrániť rodinku. Tento príbeh ukazuje, ako môže byť ľudská rasa odhodlaná chrániť ostatných aj v tých najhorších časoch, keď je okolo nich toľko zla.